Futbalový Slavoj navštívil po dlhých rokoch jeho odchovanec. Dnes 69-ročný Jan Pivarník je futbalovým majstrom Európy z roku 1976 v Belehrade. Nenechal si už príležitosť pozrieť si futbalový zápas medzi Trebišovom a Vyšným Opátským a po stretnutí poskytol našej televízii exkluzívny rozhovor. Ja som sa vrátil do Trebišova, kde som začínal s mojim prvým futbalom po 50 rokoch. A práve dnes bol zápas, taký kľúčový zápas o prvé miesto a nakoniec Slavoj vyhral zaslúženie 1-0, aj keď mohlo to byť aj vyššie víťazstvo, a potvrdili, že sú akože zaslúženie, že kráľujú ako na prvom mieste. Takže myslíte si, že ak postupia do tej už teraz celoštátnej druhej ligy, môžu tam hrať nejakú pozíciu a nebudú hrať len outsidera o zotrvanie súťaži? Vždy je to tak, že ako náhle mužstvo ako postupí, tak dosiahne určitý vrchol, že v tej nižšej súťaži bolo ako najlepším mužstvom. Ale keďže idú do vyššie súťaže, tak tam je to náročnejšie trošku a bude treba rozhodne doplniť káder, doniesť nejakých hráčov, a väčšinou tak býva, že to mužstvo vždy, keď postupí, tak ten prvý rok je vždy taký, akože idú s takým veľkým odhodlaním, áno, lebo sú ako nováčikovia a väčšinou nesklamú a sa udržia v tejto súťaži. Vy ste ako 16-roční prišli hrať do Trebišova za Slavoj, potom ste išli do VS z Košice a neskôr do Bratislavského Slovana. Dnes v nás, keď sa chce stať dobrými futbalistami, mali by začať už skôr, že? Trénovať. Možno v 7 rokoch. Tak aj vtedy, ja sa pamätám, aký som došiel, je pravda, mal som tých 16 rokov, ale ja keď som došiel ten prvý rok dorastu, tak v tom doraste boli chlapci, Cifranič, Kundek, Sochor, áno, a iní hráči, ktorí začínali skôr ako ja. Už vtedy ako začínali 10 rokov. Ja som videl, akože ja som mal tak handicap presne, že oni mali náskok predo mnou tých 5-6 rokov, že boli technicky dobre vybavení, vedeli hrať futbal. Ale ja som niečo mal iné ako oni, akože hlavne takú tú rýchlosť od Pána Boha, áno, čo som im získal. Takže ja som na tom akože staval a vždy som mal tak, že som mal koho dobiehať. Vždy som mal pred sebou taký, akože, taký terč tých hráčov, že boli technickejší, mali skúsenosti väčšie ako ja. Áno, a to bolo dobre, že som nezaspal, ako jak sa hovorí, ako, že na nejakej určitej úrovni, keď som sa dostal, ale že som ďalej chcel ako napredovať a sa vylepšovať a cieľ bol reprezentácia. Jasne. Potom ste z Košíc išli do Slovana, i keď ste mali zaklopiť možno v pražskej Sparte. Ako to bolo? Čo sa stalo, že ste sa nestali hráčom Sparte? No, môj prestup bol na spadnutie. Ja som tam chodil na fakultu telesnej výchovy na Karlovej univerzite. A to bol ten dôvod, prečo by som mal prestúpiť do Prahy, že kvôli štúdiam. Áno, ale v pozadí bola prakticky tá Sparta, no, kde Sparta mi ako mi platila ubytovanie. Na Sparte som trénoval a Košičania mi platili letenky a ja som každý týždeň za nimi lietal, kde hrali. Áno, a nakoniec môj prestup bol na spadnutie, ale v tom sa objavil aj Jaro Polak, áno, veľmi dobrý hráč, a Bobby, ktorý tiež bol reprezentant, a vtedy on chcel ísť do Slavie a vtedy sa tajomník strany, myslím, bol pán Pirč, áno, a on sa rozhodol nie, že nepôjde ani jeden. No, tak nakoniec potom sa dávali podpisovať zmluvy. Áno, viem, že Jaro Polak podpísal na 5 rokov, áno, mne ju núkali tiež, ja som povedal nie, ja nepodpíšem, lebo dojde čas a ja odídem. A nakoniec som ja bol ich hráč, že som nemohol odísť bez ich súhlasu. No, vtedy ma trénoval ako už pán Wengler, ktorý sa vrátil z Austrálie v 71. do VSS. No a ja som potom v júli 72 som prestúpil do Slovanu Bratislava. Vy ste mali prezývku Šivy. Vlasy ste mali dlhšie, keď pozrieme vaše domové fotografie. Moda bola vtedy, Beatlesacká. Jasné. A teda ako sa stalo, že ste sa dostali až do Wenglošovej reprezentácie? Do reprezentácie som sa dostal z VSS Košice. Keď som došiel do VSS v 60.
šiestom, ja som mal 19 rokov, odohral som od júla do novembra tých 15 zápasov a potom ma vybrali, po tých 15 zápasoch ma vybrali do reprezentácie Československa a na konci decembra a začiatkom januára mali sme mesačné sústredenie v Argentíne a v Čile. A tam si ma oni vybrali, tréner Marko bol vtedy, boli tam Popluhár, Horvát, Masopust, Honzo Lála, no, veľké esa československého futbalu, takže tak som sa tam ja dostal medzi nich a môj prvý zápas bol, to bol začiatok, to bol sezóna 67-68, január 68 a hrali sme proti FC Santos. To bolo vtedy najlepšie svetové mužstvo. Áno. Tam bolo 12 mužstiev, to bol taký velikánsky turnaj. Tam bol. No a to bol môj prvý zápas proti FC Santos. Honzo Lála, ktorý bol dovtedy prvý hráč ako na pravej strane ako reprezentácie. Mal 32 rokov, rýchlosne už ako nejak nestačil. Tak mňa tréner hovorí, áno, ideš na druhý polčas. No, tak ja som nastúpil z ľavej strany Pele a Edu, najlepšia dvojička na svete v tom čase. Áno, no a ja som akože taký mladý chlapec, ktorý som nemal 20 rokov, som nemal, tak hovorím, to bol zážitok pre mňa, že no ťažká úloha, takže hovorím to len, tak som sa akože, potom sa to hovoril tak vtipne, že na druhý deň som išiel za krčným lekárom, aby mi napravil krk, lebo tak som sa musel ako obrácať, pretože hral som proti tým dvom najsilnejším hráčom na svete v tom čase. V 76. Ano. A nie taký skvelý úspech, že ste sa stali vlastne majstrom Európy. Tak ako si spomínate na to pamätné finále proti Nemcom v Belehrade? Ktorá spomínka vám utkla najviac pamäti. Áno, už vtedy sme mali akože veľmi, veľmi akože ťažké zápasy. My sme predtým, to už len bola čerešnička na torte, to finále, ale my sme predtým museli vyradiť silné Portugalsko v Prahe. Ja som vtedy bol kapitán mužstva. Sme vyhrali 5-0. Laco Petraž ešte dal 2 góly a v Porte sme hrali 1-1. A potom sme hrali v Anglicku na Wembley. Tam sme prehrali 3-0, ale bolo to vyrovnaný zápas, do 80. minúty bolo 0-0. Potom sa Čapkovič zranil, došiel Vojaček, stoper, proste nový, nerozkúkaný, nerozsvičený, áno, a sme prehrali nakoniec 3-0. Odveta potom bola v Bratislave, hrali sme jeden deň, 18 minút, sme prehrávali 0-1, sadala hmla, nebolo vidieť, tréner ma naháňal, Šivý, kapitán si, choď za rozhodcom, neukonči. No, a on zatiaľ nie, naťahoval to, ale potom, jak bolo už vidieť, fakt aj on zbadal, že už sa to nedá, zápas ukončil, 23. minúte, 0-1. 50 000 ľudí, na druhý deň, tí istí ľudia, tam boli Šiek z východného Slovenska, z Košice, z okolia, áno, tam sa niekde umiestnili, ale do rana boli aj na štadióne a v baroch a kade tade. Na druhý deň to isté, 50 000 ľudí. A nakoniec sme tých Angličanov porazili 2-1. Ano. A potom bolo ako, potom sme ďalšieho súpera museli ako zlomiť a to bol Sovietský zväz. Ano. 2-0 bolo v Bratislave, sme ich porazili a hrali sme 2-2 v Kieve a to nám zaručilo, že ideme medzi tých štyroch najlepších do Jugoslávy. Takže v tom finále to bola remíza 2-2 a potom tie ano, známe penalty, ano, Antonín Panenka rozhodol svojim globáčikom. Prvé bolo Holandsko, to bol kľúčový zápas pre nás Holandsko, 1-0, myslím Tono Ondruš dal gól aj nám, aj vlastne si dal, bolo 1-1, potom bolo prerušenie, ako predĺženie zápasu, áno, a potom sme Holandsko zdolali 3-1 a išli sme do finále. A Jugoslávia vyhrávala 2-0 nad Nemcami, s predĺžením prehrala 4-2. Takže o tretie miesto a o štvrté Holandsko porazilo Jugosláviu, áno, a my sme išli do finále s Nemcami. Áno, kde sme hrali ako 2-0 sme viedli, potom bolo 2-1, ja som bol v súboji s Hölzenbein, to je ten hráč, ktorý nám hlavou dá gól. Ja som išiel do šmíkačky, som loptu získal, ale od jeho nohy sa odrazila do autu. A rozhod sa odpískal roh, áno, ktorý nemal byť. Áno, no. A v tom on tento hráč hlavičko vyrovnal, áno,
a čo bolo pre nás také, že kľúčové, že my sme sa nezlomili a sme vydržali, Nemci boli najsilnejšie mužstvo vtedy aj fyzicky, aj technicky a my sme sa nezlomili ani v jednom zápase, lebo aj Holandsko bolo v predĺžení. No a nakoniec aj tými penaltami ako sme dokázali, že v tom čase boli sme ako najlepší v Európe.